Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na 59. reprezentačnom plese priateľov folklóru, ktorý má názov Je ťažké súčasne milovať ženu a robiť čokoľvek rozumné. Toto by nám iste vedeli potvrdiť všetci páni v sále. Atmosféru dnešného večera sme vsadili do zimnej rozprávky a zároveň sa chceme poďakovať vám, našim hosťom, ktorí ste vždy vytvárali úžasnú atmosféru a ja verím, že tomu tak bude i tento večer. Prajeme vám príjemnú zábavu a ďakujeme, že ste nás navštívili.